upstate. Tu začína luxus, ktorý sa nekupuje, ale objavuje. Stojíme na pozemku, ktorý čaká na to, aby sa stal niečím výnimočným. Tam, kde končí Bratislava a začína pokoj, ponúkame pozemok, aký už v meste nenájdete. Rozľahlý pozemok, obklopený zeleňou a absolútnym súkromím. Súčasťou je dvojpodlažný tehlový dom, základ pre budúce rodinné sídlo, vilu alebo jedinečný developerský projekt. Územný plán umožňuje výstavbu 2 bytových domov až s 36 jednotkami. Pripravené architektonické štúdie ponúkajú jasnú víziu. Projekt, ktorý rešpektuje prostredie a využíva naplno jeho potenciál. Ak vidíte v tejto ponuke príležitosť, neváhajte ma kontaktovať.